Poďme sa porozprávať o povolaní. Čaute, tu je Michal. Dnes by som chcel začať takú menšiu sériu, možno nejakých troch videí, ktoré sa budú týkať povolania. Keďže viacerých z vás zaujímalo zvlášť to moje povolanie. Avšak nechcem ostať len pri tom, že vám jednoducho poviem nejakú svoju story. Mohlo by to byť síce zaujímavé aj samo o sebe, avšak chcel by som, aby to bolo aj trošku užitočnejšie. A robím to aj takým rozšíreným spôsobom aj preto, pretože som si vedomý, že aj ten môj príbeh nemusí byť úplne pre každého. Ono totiž, každý jeden mních, každý kňaz, ktorého poznám, každý reholník má nejaký svoj príbeh povolania. A každý ten príbeh je úplne originálny. Neexistuje absolútne žiadna schéma, neexistuje žiadny spôsob, takto sa niekto stane kňazom alebo zasveteným. Je to vždy veľmi silne osobná vec. A tak aj ten váš príbeh môže byť úplne iný. Pretože ak toto video bude pozerať niekto, kto možno sa sám rozhoduje o svojom vlastnom povolaní, tak keď bude počuť ten môj príbeh, tak si možno povedal, že no dobre, toto je niečo úplne iné, niečo sa týka mňa. Ale to neznamená, že ešte nemáš povolanie. Možno ho máš. Ale to práve, že je to iný príbeh ako ten môj, môže byť práve naopak dobrým znakom, že aha, asi to bude. Asi na tom niečo bude. Skôr než začnem hovoriť o svojom vlastnom povolaní a o tom, čo to vlastne je, to povolanie do duchovného stavu, či už je to mníštvo, ale ono to platí veľmi podobne aj v prípade reholného života alebo v prípade kňazstva, služby, diecéze. Najprv by som chcel povedať niečo o tom, čo určite nie je povolanie, alebo čo je známkou toho, že človek povolanie do duchovného stavu nemá. Mohol by som na túto tému hovoriť veľmi veľa, ale spomeniem také tri veľmi silné znaky, ktoré svedčia o tom, že niekto nemá povolanie do duchovného stavu a urobil by lepšie, keby sa ani nesnažil liesť kdesi do nejakého kláštora alebo seminára. Ten prvý znak, že niekto nemá duchovné povolanie, veľmi úzko súvisí s jednou legendou alebo mýtom, ktorý sa stále šíri o tom, ako vlastne vznikol mníšsky život. Skade sa vlastne vzali mnísi. Tá legenda sa traduje v rôznych variantoch, ale v princípe vyzerá asi takto. Kde bolo, tam bolo. Za siedmými horami a siedmými dolami. Kde sa voda sypala a piesok lial, žili prví kresťania. Modlili sa k Bohu. Žili v svornosti a vzájomnej láske. Všetko mali spoločné. Avšak v tom čase žil aj zlý kráľ. Tento si povedal, ja som zlý a kresťan je taký dobrý, no nezabil by si ich. A tak začalo prenasledovanie kresťanov. Každý, kto sa chcel stať kresťanom, si musel byť vedomý toho, že mu hrozí, že príde o život. Po dlhom čase prišiel nový kráľ, ktorý sa volal Konštantín. A tento dal kresťanom slobodu a dokonca sám sa stal kresťanom. Byť kresťanom bolo zrazu iné. Kto chcel byť cool, musel byť kresťanom. A tak všetci sa hrnuli do kostola a nechávali sa hromadne krestiť. Každý sa chcel stať kresťanom. A tak sa stali kresťanom aj tí, ktorým už nezáležalo na dobrom živote. No predsa boli takí, ktorí stále chceli žiť ako první kresťania. A títo odišli na púšť. A tam, v samote, sa modlili k Bohu. Žili v svornosti a vzájomnej láske. Všetko mali spoločné. A títo ľudia sa volali mnísi. Tak. A teraz umyť zuby, bicykať a spať. Z mne neznámych dôvodov sa táto legenda bohužiaľ stále šíri. Je to taká pekná rozprávočka, ktorá znie veľmi zbožne a nábožne, veľmi milo,
A vyzerá tak aj vcelku logicky. V skutočnosti je to jeden obrovský nezmysel. V prvom rade kvôli prostým historickým faktom. My nevieme vlastne, kedy presne mnišský život vznikol. Netušíme, kedy to začalo. Fakt je ten, že odborníci uvažujú dokonca o koreňoch mníšstva až kdesi v biblických časoch ešte spred života Ježiša Krista. Až tam, kde si nachádzajú ešte stopy nejakých prvých takých foriem zasveteného života v židovstve, z ktorých sa mohol mnišský život, z ktorých mohol mnišský život vzniknúť. A to je jedna vec. Ale druhá vec je tá, že prvé písomné zmienky o mníchoch, o kresťanských mníchoch máme z 3. storočia. Čo veľmi nesedí s tou rozprávočkou, pretože milánsky edikt vyšiel až v roku 313. Už nehovoriac o tom, že pred Konštantínom boli obdobia, kedy to prenasledovanie kresťanov takmer neexistovalo. A naopak, po Konštantínovi boli ďalšie obdobia, kedy to prenasledovanie bolo veľmi silné. A vonkoncom sa nedá hovoriť, že s akýmsi zoficiálnením cirkvi všetko zrazu skončilo. Ten druhý dôvod, prečo je to nezmysel, je ale oveľa dôležitejší, ide oveľa hlbšie. Čo by ste povedali o takom človeku, ktorý žije normálne, kde si pri vás, medzi vami nejaký priateľ, a ktorý vám jedného dňa povie, že s kresťanstvom to ide dolu vodou, cirkev nie žije tak, ako by mala, v tej farnosti to vyzerá všelijako, celá spoločnosť je o ničom, on ide radšej kde si preč zo sveta, kde si postaví dom a bude tam žiť sám, aby mohol žiť tak ako ideálny kresťan. Asi by ste si mysleli, že taký človek je úplne mimo, a bola by to pravda. Nie, toto nemôže byť dôvod, prečo sa niekto stane mníchom. Trošku je tu problém práve aj v tej terminológii, pretože veľmi často sa aj v mníšskej literatúre hovorí o úteku zo sveta. Avšak málo kto rozumie tomu, čo to vlastne znamená, keď sa hovorí o úteku zo sveta. Koniec koncov sám kláštor stále stojí vo svete a my sme stále v kontakte so svetom. Nielen na YouTube. Niekto si môže povedať a môže uvažovať aj takým spôsobom. Ja by som si vo svete neporadil. V kláštore je to lepšie. Ja jednoducho radšej sa stanem kňazom, lebo mne skôr sedí celibát a nemyslím si, že by som sa dobre cítil v manželstve, alebo jednoducho možno v takej pseudopokore. Ja na to nemám. Je to vždy taká trochu sranda, hej, že no dobre, že ty nemáš na to, aby si zvládol jednu ženu. A myslíš si na to, že máš na to, aby si zvládol celú farnosť? Cirkev tu na tejto zemi nie je žiadnym ideálnym spoločenstvom. Rovnako ako kláštor nie je ideálnym spoločenstvom. Áno, v cirkvi sú svätí. A aj v kláštore nájdete svätých ľudí. Ale drvivá väčšina ľudí, ktorí žijú v cirkvi, vrátane čelných predstaviteľov, podobne ako je tomu v kláštoroch, sú ľudia, ktorí sú hriešnici, ktorí majú svoje problémy, ktorí vôbec nežijú ideálnym spôsobom. A to nie je nič zvláštne. Tak toto vždycky bolo. Stačí si otvoriť svätého Pavla. On písal svoje listy v 1. storočí a už v 1. storočí cirkvi kritizuje kresťanov za to, či ono. Pozrite si začiatok zjavenia svätého apoštola Jána, tie listy cirkvám, ktoré tam sú. Nie, cirkev nikdy nebola tu na zemi akýmsi ideálnym spoločenstvom. A ak si niekto predstavuje kláštor ako nejaké spoločenstvo, v ktorom žijú anieli, tak mu prajem všetko najlepšie, ale taký kláštor nenájde. A už vonkoncom nerozumiem tej logike, ak by si niekto predstavoval kláštor ako miesto, nielen miesto, kde žijú anieli, ale ako miesto, kde keď príde, tak sa aj on za nejakého dôvodu stane anielom. Nie. Ak má niekto nejaký problém sám v sebe, ak má niekto problém žiť v tomto svete a v tejto spoločnosti, keď príde do kláštora, ten problém si tam zoberie so sebou. A bude to ešte horšie, ako to bolo tam vonku. Do duchovného stavu sa nevstupuje preto, lebo potrebujem pred niečím ujsť. Do duchovného stavu sa vstupuje vždy s pozitívnym úmyslom. A pokiaľ toto chýba, pokiaľ niekto nechce ujsť do akéhosi zidealizovaného spoločenstva, to nie je autentické povolanie. Druhým znakom, že niekto nemá autentické duchovné povolanie, je to, ak sa svojím vstupom do kláštora, alebo do rehole, alebo do seminára, snaží
prvom rade nájsť dobré miesto, kde by sa mohol zabývať a spôsob, ako sa môže zabezpečiť. Začína to kdesi asi takým uvažovaním, však oni sa majú vlastne celkom dobre. Majú čo jesť, majú strechu nad hlavou, sú celkom fajn zabezpečení. Taký diecézny kňaz, áno, môže ho biskup poslať čelikde, ale vždy si bude mať nejakú faru, kde bude bývať, pekne zariadenú, bude mať auto, nebude si žiť takým zlým životom. Toto je jedno obrovské nedorozumenie. Ono totiž, ak niekto si chce skutočne spraviť život, pohodlný život podľa svojich vlastných predstav, urobí oveľa lepšie, ak zostane vo svete. Realita totiž vyzerá často veľmi odlišne od toho, ako si ľudia ten náš život predstavujú. Zoberme si taký život v kláštore. Áno, nemusím sa bať o to, že by som skončil kdesi na ulici, ani sa nemusím bať o to, že by som možno nemal čo dať do úst. Zaiste. Na druhej strane, ako mních, mám aj množstvo povinností. Nie som nejako pánom svojho času. Môj deň začína ráno, v bežný deň, o 5:30, ranými chválami, a končí večer o 8:00 kompletóriom. Mám nejaké momenty dňa, kedy mám svoje osobné voľno. Ale väčšinu môjho času v kláštore určuje kdosi iný. Určuje môj predstavený alebo rôzne okolnosti a služby, ktoré mi boli dané. A ja mám veľmi malú možnosť rozhodovať o tom, či veci budú tak alebo onak. Pretože som len jedným členom zo spoločenstva. Nikto sa ma nepýta na to, či sa mi páči, že sobota je tiež pracovný deň, alebo či sa mi páči, že nedeľu strávim v kuchyni. Je to jednoducho súčasť nášho života. A pokiaľ by niekto chcel vstúpiť do kláštora len preto, lebo sa chce mať fajn, stráca čas. Podobne je to ale aj inde. Môžem povedať, ako to vyzerá v diecéze. Sice som nie je diecézny kňaz, ale strávil som čas v diecéznom seminári. Veľmi dobre poznám, ako veci bežia. Seminár je krásne. Je to nádherné obdobie. 6 rokov, kedy naozaj má človek množstvo času aj pre seba, má čas venovať sa rôznym svojim záľubám, štúdiu. Lenže, tých 6 rokov ubehne ako voda. Tento človek, ktorý začínal možno s takými či onakými ideálmi, sa jedného dňa ocitne ležiac na koberci v katedrále pred biskupom. A po krásnej slávnosti a vysviacke nasleduje obed, na ktorom dostane svoju prvú dispozíciu. Príde na svoju prvú faru, kde ho privíta farár s tým, že výborne, som rád, že si tu. Máš na starosti tieto omšie, takto budeme spovedať, tu máš kľúče od kancelárie, tu na takto budeš učiť náboženstvo. No a keďže máme teraz samozrejme prázdniny, lebo je leto, tak ja idem na 2 týždne na dovolenku, fara je tvoja. Neboj sa, v nedeľu som si zabezpečil zastupovanie. A mladý kaplán po ťažkej prvej nedeli, kde bol jednoducho hodený do vody, zaspáva s tým, že však snad to nebude také zlé, je pondelok, bežný deň. Lenže o 10:00 mu niekto zazvoní, zomieraná mamka, treba ísť zaopatrovať. A tak zaspáva niekde po polnoci s vedomím, že o 7:00 ráno je svätá omša a predtým musí ešte spovedať a vôbec netuší, čo na tej omši bude kázať. Ak si niekto predstavuje tento život ako pohodlný, kľudný život, no, nech to radšej neskúša. Tretím znakom toho, že niekto nemá povolanie do duchovného stavu, je to, ak si myslí, že v tom duchovnom stave, v kláštore, v rehole, v reholi, v seminári, bude môcť spraviť nejakú tú kariéru, zriediť si život podľa svojich predstav. Táto vec sa niekedy veľmi ťažko rozlišuje. Je to problém hlavne tých ľudí, ktorí sa snažia vstúpiť napríklad do seminára, pretože radi pracujú s ľuďmi a chceli by pracovať medzi ľuďmi ako kňazi. To je síce všetko veľmi pekné, ale to ešte na povolanie nestačí. Čo keď potom takýto človek sa stane kňazom a namiesto toho, aby mohol pracovať s ľuďmi, ako si to vždy vysníval a predstavoval, ho teraz biskup pošle na ďalšie štúdia a povie mu, ty sa budeš venovať týmto veciam úplne iným, než sa chcel venovať.
Alebo niekto vstupuje do kláštora s tým, že vidí kláštor je pekné hospodárstvo a ja by som chcel pracovať takto na hospodárstve. Alebo možno si povie, ja by som sa chcel možno venovať nejakým štúdiám a veľkej teológii. A hoci potom, keď vstúpi a má tie najlepšie známky a najlepšie výsledky, predstavený nie a nie ho tam poslať. Ale naopak, dostane sa desi úplne inde. Ak niekto chce urobiť kariéru a vybudovať si život podľa svojich predstav, je lepšie, aby radšej ani na duchovnú dráhu nerozmýšľal. V cirkvi sa dá spraviť kariéra, ale funguje to úplne iným spôsobom, ako si človek predstavuje. Ono totiž pri duchovnom povolaní nikdy nejde v prvom rade o to, čo robím, alebo čo by som rád robil, ale ide v prvom rade o to, kým som a čo chce Boh odo mňa, aby som robil. A tu nás sa niekedy rozlišuje veľmi, veľmi ťažko. A to, že niekto napríklad vstupuje, povedzme, k Salesiánom, ktorí pracujú s mládežou, a sám rád pracuje s mládežou, je veľmi ťažko rozlíšiť, či tam vstupuje preto, lebo chce plniť Božiu vôľu, alebo či tam vstupuje preto, pretože sa mu proste páči taká práca. Možno to vyzerá ako veľmi subtilná jemná vec, ale je to strašne dôležité. Možno aj teraz ty, čo pozeráš toto video, sa rozhoduješ nad tým, že či pôjdeš cestou duchovného povolania. A tu vidíš veľmi jasne, prečo je také dôležité si dobre rozmyslieť, o čo ti vlastne ide. Pretože ak rozmýšľaš niektorým z tých troch spôsobov, ako som teraz povedal, je lepšie, aby si nestrácal zbytočne čas a energiu. Avšak môže to byť aj tak, že máš povolanie. Avšak máš v sebe aj čosi z tých troch vecí, ktoré som teraz hovoril. A to nie je nič zvláštne. Dokonca by som povedal, vo väčšine prípadov nikto nemá úplne čistú, autentickú motiváciu vstúpiť do duchovného stavu. Ale dôležité vedieť, čo skutočne je podstatné a čo nie je dôležité a čo je nesprávne. Aby človek mohol aj tú svoju motiváciu očistiť a mohol nasmerovať správnym smerom. No to trochu vysvetľuje aj to, prečo aj v našom prípade nie je možné vstúpiť do kláštora len tak zo dňa na deň, kto si povie, budem mníchom a vstúpim teraz. Nie. Ten človek najprv musí prísť ako hosť, musí niečo vidieť na vlastné oči najprv, skôr než ešte vôbec sa s ním bude vážne rozprávať. A potom sa s ním musí niekto vážne porozprávať. Je veľmi dôležité nájsť naozaj takého človeka, pokiaľ chcem vstúpiť do kláštora nejakého mnícha, pokiaľ chcem vstúpiť do seminára nejakého kňaza, s ktorým najprv prídem a porozprávam sa s ním, o čo vlastne mi ide. Chcel by som ísť týmto smerom. Verte mi, že pokiaľ sa rozhodujete na duchovným povolaním, žiaden z nich vás neodmietne. A je veľmi dôležité mať aj pohľad z druhej strany, pretože niekedy si môže byť človek 100% istý, že moje motivácie sú úplne čisté, áno, ja chcem ísť týmto smerom, a skutočnosť je úplne opačná. A potom môže veľmi ľahko zrazu jedného dňa zistiť, že prišiel do slepej uličky. Keď robím toto video, robím ho na základe svojej vlastnej osobnej skúsenosti. A nerobím ho preto, pretože by som chcel teraz dať najavo, že ja som bol úplne ideálny kandidát. Práve naopak. Hovorím ho, pretože veľmi dobre viem, aké nebezpečné a nesprávne je takéto uvažovanie. Viem to z vlastnej skúsenosti. A myslím si, že je to dobrý začiatok skôr, než začnem hovoriť o tom, ako sa to vlastne naozaj stalo. Ako som sa dostal do kláštora. Ak by ste chceli vedieť, ako to pokračuje ďalej, a ako vlastne vyzeral ten konkrétny môj osobný príbeh, ako som sa stal ja mníchom, nezabudnite si aktivovať odber, pretože príde ďalšie video na túto tému. A aby ste sa možno chceli niečo spýtať, alebo by ste chceli, aby som o niečom pohovoril viacej, napíšte dole do komentárov. Samozrejme na pulze toho, čo sa u nás v kláštore deje, môžete byť aj prostredníctvom Instagramu. Linka je dole v popise. Zatiaľ sa majte, uvidíme sa pri ďalšom videu. Začína sa to byť veselo. Jojojoj.
cesta zarúbaná. Tak toto vyzerá. Tak toto vyzerá, keď tu lezú s tými ovcami. Všetko je tu rozrité. Ak raz prídete na Sampor a chcete si spraviť výlet, nezabudnite si zobrať pevnú obuv, lebo ináč je to potom také, no, aké to je. Z tady sa dostanem? Teraz čo je lepšie? A si to skúsim z tadyto. No, tak rozvázali som to. Ok, teraz som zvedal, čo tá kamera spravila. Вот вода. I will get through here no matter what. Probably should turn off the camera because I'm recording bullshit right now.